Tak René, konečně se vám podařilo vyhrát po té sérii nezdařených zápasů, ale za začátku to taky moc nevypadalo. Tak dostali sme rýchle 3 góly, čiže sme sa dostali do nejakého útlmu, ale asi sme potrebovali tam padnúť a potom sa ukázala taká, dalo by sa povedať, taká vnútorná sila toho manšaftu, že sme si povedali, že už asi stačilo a som rád, že sme to otočili, dokázali sme dať 6 gólov a potešiť fanúšikov, ktorí dneska došli a som rád, že konečne máme nejaké 3 body a máme sa od čoho odraziť. Pro vás to byla vůbec první výhra tady ve Slávii, bylo to ještě o to sladší, že to bylo proti Litvinovu, který momentálně se vyskytuje v těch horních částech tabulky. Tak ja som veľmi rád, že konečne sa to nejak zlomilo a bude určite aj v tej šatni veľmi dobrá ako atmosféra a budeme sa chystať na Plzeň, kde by sme chceli tiež nejaké body získať. Co jste si řekli po té první třetině, kdy ten výkon potom byl diametrálně odlišný od té první? Ja si myslím, že sme trošku zjednodušiť mali veci, ten prechod do útočného pásma, čo sa nám začalo dariť. Myslím, že zo strany Litvinova v niektorých situáciách začalo trošku aj to podcenenie, čo nám začalo vyhovať a potom už ten vlak, v ktorým sme sa vlastne trošku rozbehli, tak už bolo ťažko chytať a sme radi, že sme to otočili. Potom za stavu 4-3 sme už hrali tú svoju slavistickú hru, ktorá myslím si, že i v príprave slávila úspechy a som rád, že sme to dotiahli do víťazného konce. Konec třetí třetiny slibuje občas nějaký nápor toho prohrávajícího týmu, ale vy jste to zvládli s velkou grácií dneska. Bolo tam pár šancí, mali tam aj Litvinov, ale výborne to pochytal Dominik a my sme sa mu snažili čo najväčšej miere pomôcť, lebo v prvej tretine vlastne za 3 minúty sme mu absolútne nepomohli, bolo tam dorážky, čo mali by sme si to pokrývať. Stalo sa a potom sme už sa snažili ten zápas niečo spraviť a som rád, že sme to otočili. Vy hned po vašem příchodu jste byl zařazený do první lajny s Jardou Bednářem. Jak se vám s tím hraje s takovouhle personou? No ešte stále si zvykám, keď ma tréner Dakuním, určite je to trošku zložitejšie, aj keď som, dalo by sa povedať, že celý život som hral s výbornými hokejistami, či to bol Zdeno Ciger alebo Žigo Pálfi, tak predsa je ťažké naskočiť do rozbehnutého vlaku, ešte sa trošku nejaké veci učím, sa snažím trénerovi oplatiť dôveru, aj keď nás občas hádže, ale ja som rád za tú šancu, ktorú som dostal a snažím sa odvádzať pre tento matč 100% a verím, že sa Slavia zdvihne a bude na víťaznej vlne. Pro vás je to první angažmá mimo Slovensko. Jak by se srovnal slovenskou a českou nejvyšší soutěž? Viete čo, ja si myslím, že slovenská extraliga trošku, dalo by sa povedať tým, že sa hodne omladila, trošku upadá, ale v prechádzajúcich rokoch mala sama svoju úroveň. Ja som hrával dlhé roky vlastne zo Skalicou alebo zo Slovanom na špici a tie zápasy boli vždycky vybičované či proti hociakému, lebo každý sa chcel ukázať a angažmá určite došli, ale ja som to nejak nikdy neriešil. Vždycky som mal dobré zázemie, ja som trošku taký v niektorých situáciách rodinný typ a preto sa mi aj nechcelo niekde odísť, aj keď tie ponuky boli a na staré kolena trošku neviem, či som došiel pomôcť, aspoň na tej mesačnej skúške sa budem snažiť ukázať čo najlepšie a je na nich, či si ma tu nechajú. Příští zápas vás čeká venku proti Plzni, jaká bude příprava na tenhle tým? Tak ja si myslím, že príjemná. Po víťazstve vždycky sa lepšie trénuje, ľahšie to je a chalani prídu lepšie nažavení a tým pádom sa bude, ako som povedal, ľahšie trénovať. A v neděli ještě potom vás čeká první pražské derby. Pro vás bude to hodně speciální zápas? Tak určite, asi dalo by sa povedať, že áno, lebo záleží síce, či ma tréner postaví, predsa len je tu veľká obmena hráčov, že tréner má z čoho vyberať, takže ak sa tam dostane, tak odvediem určite 100%, ak nie viac a budem sa na to tešiť.